Dnes sa dobre vyspím. Nie. Na raňajkách? Ako si sa vyspal? Zle. Prečo neješ? Mám tu muchu. Pôjdeme dnes do mesta? Mne je to jedno. V meste. Kam pôjdeme? Neviem, nechceš ísť do múzea? Fajn. V múzeu? Čudná kostra. Naozaj, no nič. Nedáš si niečo? Môžem stickman čoklit? Prosím. Dobre, môžeš. Oh. Čuk, čuk. Ups. Šum. Ono moje tu. Večer. Čo si dáš po tejto polievke? Rýžu a ty? Skúsim steak. Neskôr. Krak! Neprejedol si sa? Wow.